určujeme si budúcnosť podľa toho, čo nám vyhovuje dnes, nevediac, či nám to bude vyhovovať zajtra. Nazeráme na seba, ako by sme boli stále rovnakí a pritom sa každodenne meníme. Kto tuší, či raz budeme milovať to, čo milujeme dnes, chcieť to, čo chceme teraz? Či prebiehajúce telesné zmeny nezmenia našu dušu a či nenájdeme svoje nešťastie práve v tom, čo si teraz zariadujeme pre svoje šťastie?